Srdečne vás vítam, milí priatelia. V dnešnom priamom prenose máme pacientku Blanku. Má to trošku také vážnejšie, dlhoročné bolesti, tak uvidíme, že čo sa s tým bude dať robiť. Tak ja si ťa teraz vyšetrím. Keď potočíš takto krkom, tak si cítila si krk. Keď sme to pred chvíľou celé si písali, tak cítiť krk, cítiť ho aj teraz. Áno. Táhne, dobre, daj sa takto, skúste rameno, takto to bolí, áno, takto to bolí, obidve. Toto, keď si robila, tak to medzi lopatkama, dobre, skús takto, toto kříži, toto tam táhne celé. Dobre, keď si išla do drepu, tak práve koleno. Tak koleno, ako to tam cítiš, pichá to, alebo? No, je to jakoby menší bolest. Taká menšia bolest, je tupá alebo ostrá? Taková tupější. Dobre. Ešte sa predklon dopredu, pri tom predklon myslím, že nebola bolesť, keď sme to teraz, dobre, ale dozadu bola bolesť, teraz, áno, toto bolo. Daj sa takto, opri sa o zápestia, toto tiež bolo. Ty zápestia. Hej, to boli. Keď si sa prešla po špičkách, tak bol kotník, hej, článok, aj teraz boli. Dobre, láhni si na chrbát. No, keď si vlastne si zohla nohy a takto si dala a točila, tak ty si, hej, cítiš tam, že to bolí. Dobre, ruky dozadu, teraz ťah, rameno. Dobre. Sú to ešte aj niečo v bruchu, nejaká asi zrejme celiakia, to bude do nejakej miery, lebo je tu alergia alebo bolesti po brucha po bielej múke. A občas dýchanie ešte, keď vlastne aj pri tom dýchaní si mala trošku deficit. Skús teraz to dýchanie. Keď sa nadýchne, cítiš ten deficit niekde vzadu, tiež aj po ležiačky, hej? Ako keby to nešlo na 100%. No, dobre, občas trpnú ešte ruky. Takže je toho dosť, uvidíme, ako to pôjde. No, dúfam, že výborne. No, takže... Daj sa teraz nižšie sa daj. Dobre, práve. Blanka je takisto športovkyňa a snaží sa teda naozaj niečo s tým robiť, ale nie si servisovaná. Nebola si ešte na niečom takomto, že by to niekto dával na perfektné miesto, aby to sedelo, aby to celé fungovalo ako má a tým pádom by to nebolo. Takže tej bolesti si zažila veľa a aj si zažívaš pomerne často. Častý rehabilitace a cvičení. No teda rehabilitácie, nejakú elektriku ti dávali? To ne, jenom spíš cviky a trošku masáže. Trošku masáže, no. Do toho zapojili. No tak teraz zase pozerám atlas, v akom stave to tu je, a trošku je doľava. Takže toto ešte pomerne jemne. Idem na koniec hybnosti a trošku to ešte uvoľním. Ten atlas napíšem, aby som vedel pre druhý raz. Keby som mal tu pero, tak napíšem, ale Anička mi ho zobrala. Anička, pero! No, tak mi ho donesie. Dobre, tu sú nesprávne pozície, ďakujem. Tu sú nesprávne pozície ešte aj kľúčných kostí. Takže atlas. Tá kľúčna kosť ľava je smerom hore, pravá je dolu. Takisto pánva je krivo, ľavá strana je hore, pravá dolu, zozadu bola krivo pánva. A tie kolby ako kosti nesedia vlastne na tom mieste, kde majú byť, teda nesedia presne. Sú dislokované, to sa volá tzv. Dislokácia, keď to je takto. Trošku to mám v zápestí kostička, nesprávne. Toto zápestie a tento palec ťa bolieval, počula si, ako to šlo na miesto. Toto je taká častá chyba. A tu je ešte
jedna kostička nesprávne. Uvidíme, že čo to bude, ako to bude, keď to vyskúšaš. To bolo vypadlé rameno. Úplne som cítil pod rukou, ako mi to robilo. Ja som to cítila taky. Cítila si to. Skús tú ruku dozadu, či to ťahá takisto, ako to ťahalo. A to už je dobrý. Ako keby lepšie. Veľmi ľahko to išlo na miesto, veľmi ľahko to môže vypadnúť. Daj si veľký pozor na to rameno. Skús túto druhú ruku dať dozadu. Jo, to bolí, ale tady. To som ešte, to nám ešte neskrčilo. No. To nám ešte neskrčilo. Ale tu je kľúčná kosť nesprávne. To sú tie dva pády na tejto stranu. A tu máš ten klop príliš dovnútra, mi sa zdá. Dobre, skús teraz, či je to takisto? Ešte to bolí. Dobre, poď sa postaviť. Takto ku mne, tak. Dobre. Podľa mňa je to rameno vsadené dovnútra príliš, takže použijem túto techniku. Dobre. No, skús teraz túto ruku takto zdvihnúť, či je to také isté? No je to o něco lepší. A ešte to tam ramínko... Môže, tam ešte môžu byť rebra, krčné stavce a celé rebra spredu, rebra zozadu, lopatka, krčné stavce, čokoľvek. Aj to rameno nemusí byť na mieste. Ale je to lepší. No, v každom prípade je toho veľa, takže ako som ti vravel, že toto na jedenkrát sa určite nedá perfektne spraviť. Tak uvidíme, že čas. Dobre, sadkaj si tu. Bližšie ku mne. Dobre, takže uvoľni hlavinku, zase trošku takto uvoľniť. Keď pohnem s tými vecami v tom krku. No tu máš tú bouli, toto je ono. Stavec posunutý. Ale kto vie, ako sa s tým bude dať, uvidíme, že koľko to pôjde, pretože takéto veci vôbec sa nemusia dať napraviť, alebo vôbec nemusia dať napraviť na jedenkrát. Ja osobne mám jeden stavec niekde tu, ktorý si už roky naprávam, bo mal som ho takto doprava a roky si ho naprávam, už ho mám o polovicu lepšie. Ale kedykoľvek, alebo kedykoľvek, keď cítim, že sa mi zle dýchá, tak ma dusí, napravím si ho, tak sa mi hneď uľaví, takže často si to napravím. Nedrží mi to na mieste, ale už je lepšie ako bol. No. Niektoré veci sú také chronické. Aj tu máš ťaha jednotku úplne doľava. Toto bylo hodne dlouho. A z toho kostrču máš toľkoto rokov a celkové ten zdravotný stav, máš pocit, že si pamätáš, koľko rokov je taký menej dobrý nejaký? Že si sa cítila pomerne veľmi dobre a potom si sa už necítila veľmi dobre. Koľko to môže? Rok, 5, 10? Tak to bude tak 5 rokov. 5 rokov asi, že si pocítila, že už to teda je také kritickejšie. Dobre, Petka sa napraví. Takže toto je posediačky krivo. Pánva, predkom si hlavu dopredu, lopatka už je pomerne dobre, takisto bola krivo lopatka, teraz už je lepšie. Dobre, skús sa takto tie ramena zdvihnúť na začiatku a teraz. Tady to je dobrý. A tá práva, toto ešte boli. To je zhruba tak, ako bolo. Tak? Tady máš žebro nesprávne, ale ešte to žebro musím ešte iné veci spraviť, aby som sa k nemu dostal. No, ľahni si na záda. Pokrčiť koleno. Toto rebro. Musím ti ísť takto pod. Tak toto potiahnuť. Dať to na miesto. No skús sa teraz nadýchnuť. Ten pocit, že sa nedá dodýchnuť, je taký istý? No je to lepší. Už sa to stratilo?
ještě pak při tom výdechu cít na zádech, mezi lopatkou. Hej, ale ten dých, akože bolesť je iná vec, ale tá kapacita dýchová už ako by tam mě lepšia. i trošku i pak zlobilo srdíčko. Že No, toto, keď je tu takto rebro, tak môže srdiečko, nedýchá sa dobre. Dobre, aká je bolesť teraz? Už je menší. No, dobre. To znamená, že je to na lepšom mieste. Ešte toto tu je, nesprávne trošku. Dobre, poď sa zase posadiť. A zase skús tie ruky, či to rameno je takisto, ako bolo. Je to lepší. No, to rebro som napravil a rameno sa zlepšilo. Celý ten systém bol posunutý až do toho rebra a teraz sa to celé presunulo. A ten zdvih a tá bolesť toho ramena, to by tak ďaleko by to málo kto predpokladal, že to takto bude. No zatiaľ dobre, to je všetko v poriadku. Jo. No dobre, poď sa postaviť. Dobre, predklon sa dopredu. Ešte viacej dopredu. V tejto pozícii je tá panva rovno, ale tie stavce nie sú tu ešte dobre. Laškaj si na brucho. Na břicho. Na břicho, na brucho. Na stomak po anglicky. Takže toto tu pozriem. Tento stavček vyzerá, že nie je dobre. A tu je nejaké žebro ešte, alebo aj stav, aj obratel tu. Tu bol stavec a je rebro. No, sadni si chrbtom ku mne, záda na kľadni. Dobre, vyšli, tak. Dobre, predklon sa dopredu. No, už je to aj v tejto pozícii tá panva rovno. Predklon hlavu dopredu. Dobre, aj lopatky sú pomerne rovno. Skúsim krkom pohybať, či je to zhruba také isté ako na začiatku, tá blokácia jednoznačná, čo tam bola z obidvoch strán, či tam je, takisto. Tady to táhne už míň. Už trošku, trošku míň a tady hodne. Dobre, tu je zase ešte žebro, prvé žebro. By malo byť nesprávne, daj sa na brucho. Trošku to vyzerá zase invazívne, ale bolo to bolestivé nejaké? Nie. Dobre. No to tak vyzerá, že to tak s tým škobne, že to musí bolieť, ale viete, že to nebolí. Takže to je len také uvoľnenie toho. Ja idem rýchlo do toho svižne, ale pomerne tá sila toho ťahu nie je veľká, takže je to v poriadku. Dobre, poď si zase sadnúť chrbtom ku mne. Zase z toho hlavou toč, či ten ťah je tam taký istý, ako bolo? Už je menší, už tam skoro jenom tady, to je asi ten problém, tá boule, to by mal byť posunutý stavec doľava, ale je tak masívne posunutý, ako dlho to tam pozoruje? Ten už tam je dlouho. Dlouho to znamená rok, 5, 10? To bude tak určitě do těch plus minus 10 roků. 10 let. No dobre, predklon sa dopredu. Dobre, toto je pekne rovná. Dobre, poď sa mi tu postaviť. Zatiaľ to ide pomerne dobre. No, dobre. Skús sa oprieť o tie zápestia, už som ti tam niečo robil s tými zápestiami, či to je také isté, ako to bolo? Ne, není, je to lepší. Dobre, čo tam ešte sa deje? Tahá to, jako když jdu víc do toho, že do toho tak to je také ako keby skrátené. Áno, skrátené. Ale ako keby to bolo menej skrátené, alebo čo sa zmenilo? Nebolí to, ale spíš to tahá. Spíš to táhne, spíš to je skrácené. Samozrejme, keď sú tam blokácie a je to nesprávne, tak sa tie šlachy svaly skráti, aby to fixovali, teraz to musí povoliť. Pravda, tady to ešte trošku bolí. Ale... Trošku to bolí, pozriem sa ešte na to. Samozrejme, to je stav, ktorý sa nedá na jedenkrát urobiť. No. Toto bolí to? To vyzerá, že táto kostička je trošku mimo.
Dobre, teraz? Som to cítila, že to je polúpené. Dobre, no skús takto. Či takisto to tam boli? Už je to lepšie, už je to dobrý. No, dobre. Tam bola táto kostička tu, bola do vrchu, ja som to chytil a dal som ju na správne miesto. No dobre, láni si na chrbát. Bolo trošku posunutá kosť dovnútra, nebýva to často. Toto je trochu do strany. Aký máš pocit z toho palca teraz? Jo, už na lupe. Na lupe? Na lupe. Aj taký hybnejší, ako keď bol trošku takto, hej, že to je také voľnejšie sa mi to zdá v ruke. Je. Dobre, tento ešte nie. Ten ešte ne, tam něco píchá ešte. Tam něco píchá. Aha, ešte takto do boku. No, teraz? Jo. Teraz dobrý. Bol vlastne vtlačený dovnútra, tu je klop, tak toto je klop. Bolo to táto strana vtlačená dovnútra a ešte to bolo posunuté doľava, takže som to vytlačil. Toto trošku zabolilo, ale tam nedá sa nič robiť. No. A teraz som to ešte dal do boku a už to vyzerá lepšie. Keď to vydrží, tak tie palce pekne povolia. Môžeme sa na tie kolienka pozrieť, že čo to s tým by bolo. Toto koleno je takto, tam tie kosti sú nesprávne voči sebe. Dobre. Toto je trošku iné, toto je v rotácii, sa zdá, že je. Dobre, nejak sa mi ten stôl posunul, čo si tu. No. Tu je ešte krivo pánva, ak vidíte, že tento palec má vyššie a tento nižšie, takže toto treba ešte opraviť. Uvidíme, kde bude chyba a vyzerá, že chyba je v bruchu. Dobre, pokrč si koleno. Obidva kolena. Dobre, tuto je niečo zapadlé. Tak toto som to trochu uvoľnil. Dobre, natáhnuť koleno. Tá pánva je krivo, ale už je trochu lepšie. Už je trochu lepšie. Dobre, daj sa na brucho, otoč sa na brucho. Dobre, zdá sa, že kostrč nie je na mieste. Vyzerá, že je takto do tejto strany. Takže skúsim ju takto. Takisto umiestniť. Pánva vyzerá dobre. Dobre, láni si zase na záda. Neviem, či to spravilo niečo s tou pánvou. Zdá sa, že s pánvou by to nemalo spraviť nič, ale to sa nevie. Hej? Takže, no. Ak vidíte tie prsty, už je to takmer rovno. Ale ešte takých 20% a myslím si, že tento klop ešte nie je na mieste. Takže teraz by to malo byť pomerne slušne. Už dobre. Pokrčiť koleno a zdvihni to pálev nahoru a tak s ňou potoč na začiatku a teraz, ako to ťa to bolí. Je to lepší. Už. Čo to ťahá? Kde to ťahá? Ako ťa to? Jenom tady trošku ešte. Trošku tady, takže hodne lepší. Dobre, skús tie ruky dať dozadu, toto ťahalo takisto na začiatku. Dobrý. Dobre, ten dých. Je delší a uvoľnený. Aha, Nic tam už nepřekáží. Je tam rozdiel. No výborné. Dobre, poď sa postaviť. Zase skúste zápestie. Ako to tam ťahá, ako to tam je. To už je hodně lepší. Dobre.
To volám. No samo sa to nie. som sa zadýchčal pri tom. No ale tak zase baví ma to, takže je to v poriadku. Dobre, predkom sa dopredu, tak, aj lopatky krásne. Aj keď stojíš rovno, ich máš rovno, aj keď sa predkloníš, tak ich máš pekne rovno, predkom sa dopredu. Pánu máš rovno, ale zdá sa, že tu ešte niečo tu nesedí. Dobre, daj sa takto a skús tým bokmi potočiť, ako cítiš to v tých krížoch a ako ťa to púšťa. Tady ešte tam je nejaká chyba. A tady už to je spíš jenom zkrácený asi. Jenom zkrácený. Dobre, skús tento pohyb, tam si to cítila medzi lopatkami. Jo, tak ešte pořád. Aha, tam som to ešte neopravoval. Dobre, takže v ktorom mieste medzi těma lopatkami? Tady takhle. Tady celý pás, takto. Takže takto celý pás tu. Hej, tak. Dobre. No. To je chyba prepočtu aj. Tento prepočet slúži na to, keď takto pobúcham na nejaké miesto, teraz búcham na toto, aby vlastne mozog si prepočítal celý ten svalový reťazec a celé sa to môže preskupiť a skutočne niekedy to má zázračný účinok, alebo takmer zázračný, ale nič zázračné na tom nie je, len je to jednoduchá fyzika a fyzikálny proces, ktorý keď človek ovláda, tak môže takýmto poklepaním naozaj docieliť, to sa preskupia sa tie veci tak, že celé sa to prepočíta, usadí sa to lepšie a je to rovnejšie, nebolí to, alebo je to nejaké iné. Dobre, takže skús teraz tento pohyb, potom prepočte, či to je rovnaké, ako to bolo. Dobre. Je to dobré. Takže ten prepočet stačil na to, aby celé toto prestalo ťahať. No, zaujímavá vec pomerne. Na našom poslednej akadémii to bol najväčší hit, tieto prepočty. No a toto je vlastne to, vidíš to, že ako to aj ty, lebo sme ti to ukazovali včera, že ako to, rozprával som ti tie príbehy, tak teraz si to zažila naozaj, že sa to takto nastimuluje a celé sa to prepočíta a sadne si to tak, že už to neboli. Ale neboli to preto, lebo je to na správnejšom mieste. Nie je to len také nejaké placebo, ale jednoducho si to sadne na správnejšie miesto a už to potom sedí a neťahá. V každom prípade treba si uvedomiť, že keď sú blokácie kosti, tak svaly držia pokope a tie svaly sú riadené prepočtami z mozgu, tenzia svalov, takže keď sa kosti napravia a dá sa to prepočítať a svaly si sadnú, tak okamžite tam môže nastať veľká úľava. Dobre, daj sa takto. Skús tými bokmi potočiť. Dobrý. Už jenom malinko to tady táhne trošku, malinko tady v z těch místech. Dobre, tak pozriem sa, že to vyzerá zo spodu, ako keby, to sú obličkové body, ľahni si na brucho. Skúsim nastimulovať ich, ako presúvanie. Oni sú medzi pánvou, tu začína pánva, a tu končia rebra, zhruba v polovici tohto priestoru, takto z boku pod spriamovačmi a takto sa to stimuluje. Bolí to? Bolí, ale to príjemné. Taká príjemná uvoľňujúca bolesť. No nejdem do toho silno, veľmi zľahka. Môžeš i přitlačiť možno aj. Hej, no tak chcem ťa šetriť. No, ale cítiš, že ako sa to uvoľňuje. Cez tejto body sa uvoľňujú sa kríže a celá táto partia. Niekedy sú veľmi, už to menej asi boli teraz, že? No, už sa to celé podáva. Ale je dôležité, aby to bolo najprv na mieste a potom sa to až uvoľnilo, pretože vtedy to má ten správny význam. Poď sa postaviť. Dobre, daj sa takto. A zase skús tým bokmi potočiť, aký máš pocit z tohto tu teraz? Tu zo spodu ťa to ťahalo, či to je také isté ako pred chvíľou? Ne, je to lepší, ale ještě tam... Ještě, čo si tam? To jako ta druhá strana, ještě to pořád není ono. No tak... Něco tam ještě je. Ale tady, jak mě to táhlo, tak... Tak to už je dobrý? No dobre, daj sa mi dopredu. Tak to spredu. Dobre, skús tie ruky zdvihnúť. To je dobrý. No, dobre, skús tým krkom. To už je tak. Skús sa nadýchnuť po stojačke. Toto. To je úžasný.
Výborne. Skús tam prejsť sa po špičkách, či do tej achilovky ti to strieľa, ako ti to strieľalo. Aj neťahá to? No, no dobre, ukáž sa mi spredu. Teraz pozerám, že čo to tam môže ešte byť disharmonii. Dobre, daj sa bruchom, chrbtom ku mne, tak bruchom dopredu. Vyzerá, že ešte pánva nie je správne, daj sa na bruchom. Trošku je, takto bola pánva, trošku nastimulujem, aby sa to celé uvoľnilo. A je do určitej miery aj takto posunutá ešte, je tam takáto rotácia. A nemusí sa to dať, jednak potrebujeme počítať s tým, že to naozaj možno tak je, celé to je nejaká prestáva tam, alebo sa to nemusí dať na jedenkrát celé opraviť. Ale zdá sa, že trošku to mohlo niečo povoliť, poď sa postaviť zase. Lebo ono to je vždycky jednoduchšie pokaziť ako operáciu. Skús takto teraz, či to je také isté tu? Ten ťah tam zhruba takisto ako bol? Dobre. Ale při tomhle tom pohybu, tak když to mám... Keď to máš dopredu, tak ťa to vzadu ťahá? Takhle, když jdu tímhle takhle, Takže teraz. Ako keby kyčelný klop, bedrový klop, ako keby tam ešte nesedel. Daj sa bruchom ku mne. Daj sa na záda stále. Poď teraz skúsiť. Či je to také isté? Alebo či to náhodou nie je už moc? To bolí ešte. Dobre, ako keby to bolo trošku teraz menej dobre, dá sa povedať? Alebo zhruba také isté ako pred chvíľou? Ešte ako stejný. Jak stejný ako pred chvíľou. Aha, ale tu je ešte chyba. Dobre, daj sa na brucho. Tu je ešte rebro. Ešte rebro, to si napíšem tiež, že to tam bola chyba. Dobre, zase sa poď postaviť. A zase to skús. Tak to už je lepší. Tak bolo toto rebro, to tam priečilo. S tým rebrom je to tak, že kdekoľvek, aj hoci aj tu je rebro spriečené, tak celú chrbticu otočí a môžu boleť z toho kríža, takže je to také typické. Dobre, skús s tými kolenami, poď do drepu. Jedno koleno ťa ťahalo, druhé ťa bolo. Trošku bolí, ale... Dobre, ako to, ktoré, kde? Tohle víc. Tohle víc bolí, toto práve? To nebolí, to je spíš takový tlak tam cítím. Spíš takový tlak v pravom a v ľavom bolesť. Dobre, ľahni si na záda. Dobre, teraz? Dobrý. Toto? Tam. Trošku ťaha? Tie kolená sú také, že niekedy aj na 10 krát sa to musí opravovať, pretože to je ihlica pri členku, tu nie je dobré. Uvidíme, že čo to spraví. Niekedy je ihlica posunutá tu dole a bolí z toho koleno, prieči koleno. Teraz? Lepšie? No. Takže chyba nebola v kolene, hoci bolo, ale chyba bola pri členku. Dobre, poď sa postaviť. Skúsi do drepu hlbokého. Teraz tie koleno. Jo, je to lepší. Hej. No, dobre. Skúste zápestie ešte. Ty jsou dobrý. No, výborné. Ty už jenom dávaj. To už rozcvičíš, však. Dobre ti to išlo, veľmi slušne. Vidno, že si dobre pripravená prišla. Hoci toho bolo naozaj dosť veľa, ale veľmi dobre ti to chcelo ísť na miesto. Takže tá pripravenosť naozaj bola veľmi dobrá.
to odhodlanie, pripravenosť a taká vôľa, túžba po zdraví a vôľa dosiahnuť to, tá je podstatná. Ten krk, s tým krkom si mal asi viac rokov problém, lebo toto je naozaj, toto je také všelijaké, sú tu zmeny aj svalové, takže to uvidíš, že čo, predkom sa dopredu. No, dobre, poď tu ku mne. Dostaneš takýto nejaký súhrn toho, že čo vlastne sa tu dialo, nejaké odporúčania a tak. Tu dole je napísané, že to nemusíš brať do úvahy, že to sú len odporúčania, moje postrehy, takže to je také dobrovoľné. Takže bola si trojka stav, to je taký stredný. Ty hodne športuješ, snaží sa zvládnuť veci, takže to ťa zachránilo od obrovských bolestí a to ľudí zachraňuje naozaj. Ale cez to všetko toho bolo hodne, čo bolo možné, som ti teraz urobil, teraz je dôležité si to udržať. Takže to, aby si to udržala, potrebuje si dať jednak veľký pozor a za druhé to správne zrehabilitovať, tak múdro, veľmi, veľmi citlivo, aby to naozaj sa zastabilizovalo, aby to nevypadlo naspäť. Takže tu sú prednostné pohybové aktivity a rehabilitačné aktivity. Vždycky to je podľa potreby, pretože každý človek sa najlepšie cíti, čo mu robí dobre, čo mu nerobí dobre. Takže je to podľa potreby, ale v každom prípade ten core je základ všetkého, čo treba. Kardio, tie behy a takéto všelijaké, keď to máš rada, to môžeš robiť. Stretching je dôležitý, ale pre teba nie až tak. Ty si ohybná, je to pomerne také pomerne pružné, ale cez to všetko, najmä s tým krkom, je veľmi dobré si to tak uvoľňovať a tak sa to celé, niečo si s tým takéto robiť. Ja systém to nie je pre teba. Ten cvičíš, ale pre teba nemá nejaký veľký význam. Skôr sú významnejšie pre teba iné veci. Ale ak pocítiš, alebo budeš cítiť, že ti robí dobre, že ťa to baví, robí ti dobre, je to úplne v poriadku. Preto to je napísané tu, že to nemusíš brať do úvahy, pretože nadovšetko je tvoje cítenie. Ten systém je na také ťažšie stavy, kde potrebujú si ľudia tak prestávať ako keby celý ten svalový systém, takže pre teba to až tak nie je. Ale môže ti robiť dobre, môže prispieť k tomu zlepšenému zdravotnému stavu, ale ja sa na to pozerám z hľadiska toho, ako som to robil, čo som robil a v akej kondícii sú tie svaly a čo asi si ja myslím. Môžem sa mýliť v každom prípade. No, kebyže teraz niekedy, že ideš na nejaké túry, tie palice sú veľmi, veľmi dobré, pretože nehrozí podvrtnutie nejaké, je tam rozložená dobre tá záťaž, ako aj na ruky, takže tá severská chôdza alebo Orbitrex sú veľmi, veľmi vhodná pohybová aktivita, jednak z hľadiska športového a z hľadiska bezpečnostného, takého rehabilitačného. Takže to môžeš, fitness bez činiek môžeš. Na čo si dať pozor? Takže plávanie prsia, plávanie celkové, mala si vyhodené obidve ramená, kľúčne kosti a všetko možné a nemožné, aj bedrá, aj kolená, takže plávanie vôbec by si teraz nemala robiť. Akokoľvek niekto chváli, že je dobré plávanie, ale po takomto servise nie je vhodné, pretože je vysoko rizikové, sa môže ten kop vrátiť. Takže na to zdaj pozor. Bicykel môže byť, činky nemusia byť. Daj si pozor na také jogové a také švihové pohyby, aby si krivo neležala, krivo nespala, aby si nešla do prílišnej rotácie. Nejaká snaha o veľké výkony je veľmi riziková, takže na to pozor. Rotácia bedra, kolena, nemala by si prekladať takto nohy, nemala by si kľupnúť krivo s tými kolenami. Obidva tie kolena boli mimo, takže treba na to dať pozor. Hrazdu ty nerobíš. Dobre? Na tajskú masáž neodporúčam. Tajskú masáž neodporúčam nikomu, nielen tebe. Taká masáž vzájomná, alebo nie u niekoho je veľmi vhodná, pretože tie kosti sú po novom a svaly po starom a treba, aby si to sadlo. Takže olejová masáž, bez nejakého tlačenia, bez tlačenia lakťom, bez tlačenia kolenom je veľmi, veľmi vhodná. Aj z dlhodobého hľadiska a nesmie sa tlačiť na chrbát, nádych, výdych a zatlačiť na to veľký pozor. Neodporúčam to nikomu, pretože aj ty si mala ventrolistéziu. Vnorené stavce a hlavne rebra.
Takže opravoval som to, mohol by ten masér nechtiac niečo robiť. Nemal by ten masér alebo ktokoľvek veľmi tlačiť na ten chrbát, že to chce tak silovo rozmasírovať, pretože tým prílišným tlakom zmení pozíciu kosti, alebo rebra, alebo stavca a je zle. No, takže si také trošku rizikovejšia, prvé 3 dni a 3 noci najväčšie riziko, že sa to nemusí vydržať, že to môže vypadnúť, že to začne bolieť a neviem čo, takže treba dať veľký pozor. Nejaký týždeň až 2 môžeš mať nejaké bolesti, ako som ti hovoril, že naozaj celé roky to kdesi bolo a otočí sa to a celé sa to preskupí. Môže to začať tlačiť, občas mi to niekto povie, že sa cíti diskomfortne, ale keď to povolí celé a sa to uvoľní a príde druhý raz hlavne a sa to dá na presnejšie, tak je to výborné. Takže treba s tým rátať, že naozaj to môže byť a netreba volať nejak počas toho času, ten 1-2 týždne. Takže nejaké 3 návštevy celkové by boli vhodné a potom aspoň raz do roka ísť do servisu niekde, pretože je to dôležité, ako keď chodíme k zubárovi občas. Takže zlepšenie by malo byť výrazné. Keď ti to vydrží, takto ako som ti to dal, mala by si sa veľa dobre cítiť, lepšie cítiť. Veľmi dobre. To už sa cítim. No, už sa cítiš teraz, hej? Áno. No dobre. Takže ďakujem ti veľmi pekne, že si súhlasila s tým, že to môžeme takto natočiť. Ja vám ďakujem. No. Tak, ďakujem krásne. Ďakujem vám všetky, milí priatelia, že ste sa pozerali, že ste dopozerali až do konca. Tak, pekný deň vám. Ahoj. No.